Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level Push nahliadka. V spolupráci so zvedmi postav hradbu pred jakmi a chyť ogrov do pasce. Not a problem. Ogrovia musia zomrieť. Plot sa musí objaviť pred jakmi. Ideme používať vlajky rôznych farieb na splnenie rôznych úloh. Zelenú vlajku budeme používať vtedy, keď budeme stavať plot. Čiernu vlajku, ak chceme postaviť ohnivú pascu. A budeme sledovať svojich lukostrelcov, ktorí nám budú hovoriť, kto sa blíži. A my budeme tak vedieť, akú vlajku bude treba použiť, aby sme postavili na skákajúcom X buď plot, alebo vytvorili tam ohnivú pascu. No a samozrejme tie vlajky nesmieme zabudnúť nakoniec zdvihnúť. Máme tu cyklus while true na riadku 4. Pomocou metódy nájdi vlajku nájdeme zelenú vlajku, pretože sme tu použili argument green, reťazec green. Na riadku 5 si nájdeme čiernu vlajku, pretože sme použili ako argument reťazec black. Zelená vlajka bude znamenať stavbu plotu. Takže ak je na pušti zelená vlajka, tak postavíme plot na pozícii tejto vlajky pomocou metódy postav na xy a máme objekt vlajky, zelenej vlajky, ktorá má vlastnosť pos a pos má ďalšie dve vlastnosti x a y. Takže na pozícii zelenej vlajky postavíme plot. Nesmieme zabudnúť vlajku nakoniec zdvihnúť, aby sme ju potom mohli znova použiť. A zdvíhame zelenú vlajku. Takže ak je čierna vlajka, tak vytvoríme na jej pozícii ohnivú pascu pomocou metódy postav na xy. Musíme teraz zistiť xovú a yovú súradnicu vlajky. Xovú máme a ešte yovú. Vlastnosť pos, vlastnosť y. Vlajku zdvihneme. Tu sme zabudli zátvorku odoslať. Ivák neba neba. Ogr sa blíži, čierna vlajka. Čím sme postavili Labuni-Bratsiak. Blíži sa jak. Postavíme plot. Labuni-Bratsiak. Opäť sa blíži jak. Nu-Rili-Wada. Ongr. Ohnivá pasca. Labuni-Bratsiak. Jak plot. Ivák neba neba. Ogr. Čierna vlajka. Ivák neba neba. Ďalší ogr.
tejto lekcii sme využívali vlajky na stavbu ohnivých pascí alebo plotov, pričom o druhu stavby rozhodovala farba vlajky.